vynikajúca skúsenosť a vrelo odporúčam každému, kto je naklonený takémuto niečomu. Z hľadiska tej meditácie to bolo vynikajúce práve preto, lebo som si dokázal upokojiť svoju myseľ, pretože kabinka eliminovala všetky rušivé vplyvy, ktoré by mohli tak narušiť alebo upútať moju pozornosť iným smerom, čiže som sa mohol zahlbiť do seba, precítiť svoj dých, svoje telo a naozaj veľmi dobre mi to padlo, pretože som bol úplne uvoľnený, nič ma nerušilo a červené svetlo vyžaruje aj také príjemné teplo, ktoré ma zohrievalo a teda ešte viac ma tak vnáralo do môjho vnútra, do môjho tela. Ďakujeme. My s Kristoferom sme zvyknutí už meditovať dávnejšie, takže my bežne doma meditujeme a vieme povedať alebo vycítiť ten rozdiel, tak ako si ty už povedal, že naozaj tá kabinka pre mňa bola takým malým priestorom, v ktorom zrazu vonkajší svet prestal existovať a to bolo pre mňa veľmi príjemné. Počas meditácie sa človek potrebuje po istej chvíli dostať do takého žiadaného stavu, kedy úplne vypustíte všetky myšlienky a sústredíte sa len na to, čo je teraz a tu. A v kabinke Vitality sa mi to podarilo takmer okamžite, čo považujem za veľmi príjemné a veľmi pozitívne, čiže celý ten čas počas tej terapie červeným svetlom a inhalácie soli som vlastne ten celý čas naplno využila aj na meditáciu. A veľmi sa mi páči tá možnosť kombinovať pozitívne benefity kabinky Vitality z hľadiska fyzického, že teda to červené svetlo pôsobí a inhalácia soli, plus teda takéto psychické alebo duševné, ktoré si vieme navodiť počas meditácie. Pre mňa je to úžasná kombinácia. A myslím si, že aj ľudia, ktorí do kabinky Vitality prídu si len posedieť do toho kresla s cieľom teda využiť terapiu na tej fyzickej úrovni, by mohli rovnako sa snažiť ako keby vypnúť tie problémy, nechať ich vonku, neťahať ich do tej kabinky. Tak ako my si neťaháme domov prach z ciest vonkajších, takže sa vyzujeme, tak ja by som povedala, že nechajme vonku pred kabinkou Vitality všetky problémy, všetky starosti a využíme ten čas naplno. Či už meditujeme na vankúšikoch krásnych, ktoré sú tam pripravené, alebo len tak sedíme v tých kreslách a nechávame na seba pôsobiť liečivé účinky červeného svetla a inhalovanej soli. Nechajme problémy tam a ten čas využíme maximálne pre seba. Poďme do seba a hľadajme spojenie samých so sebou. Lebo v tom vonkajšom svete máme veľmi veľa podnetov, zvuky, hudba, množstvo informácií, ktoré často nezvládame a potom nezvládame ani sami seba a je dobre sa stíšiť a ísť do seba. A toto všetko sa v kabinke Vitality dá. Takže plne odporúčam. Ďakujeme veľmi krásne.